Takže zišli sme sa tu, aby sme oslavili tieto krstiny malej vidierke. A chcel by som povedať, že každý, kto vie, aby sme vedeli pomôcť tejto mladej rodine, kto chce prispieť, alebo kto chce z nej pomôcť vidierke, nech prídete tu dopredu, budeme veľmi vďační za to. Ďakujem veľmi pekne a zabávajte sa ďalej.
podľa toho, že... Thank you.
Ďakujem.